sa nám láskami, keď ti vlastne zasneš. Či bude zo všetkých, čo v sebe vyniete, vždy moja najmilšia, princezná, princezná. Moje a tvoje áno radosti, koľko sa nám povestí, ale aj spoločného smutku a spoločnej bolesti. Keď sa noha v náhlení podkýňa o kamene, pod rukom láskavý, to bolí za kamene. A možno vôbec neboli, keď bude kameňa, sa boskom tvojim hojivým na sladkosť premení. Moje a tvoje áno, láska vždy v novej podobe, aby sme našli čistinku, kde neha čistí pramen. A ohlášili slov v nej, keď zavolám ťa po mene. Moje, tvoje áno, vás moje v jednej stolici. Mám ťa rád, moje najlepšie. Ľúbim ťa, ty môj najlepší. Milí snúbenci, vážení prítomní. V živote človeka je málo tak milých a vzácnych okamihov, ako je práve chvíľa, keď sa dvaja ľudia rozhodne nastúpiť na spoločnú cestu života. Láska, ten najkrajší, najčistejší a najvznešenejší cit, milí snúbenci, vás prevádza na ceste k dnešnému dňu. Bola to láska, ktorá nasmerovala vaše kroky do obradných siene nášho kaštieľa, láska, s ktorou vstúpite do manželstva, ktoré bude pre vás pevným zväzkom, zväzujúcim nielen vaše srdcia, ale i vaše životy. Nastala chvíľa, ktorú ste, milí snúbenci, prežívali vo svojich predstavách, vo svojich snoch. Z úprimného srdca vám želám, aby ste sa tu dobre cítili a aby ste si na dnešný deň uchovali trvalú, prekrásnu spomienku. Vážená pani poslankyňa, ja by som vám predstavila snúbencov, ktorí sa rozhodli určenom nástupu do stavu manželstieho. Sú to ženy Peter Šmec, bydlisko Homolina, nevesta Beata Bacholová, bydlisko Homolina. Snúbenci vyhlásili, že nie sú im známe také okolnosti, ktoré by prekážali uzavrieť manželstvo. Navzájom poznajú svoj zdravotný stav a dohodli sa, že na budúce budú užívať spoločné priezvisko Šmiercová. Prosím vás, pani poslankyňa, aby ste pristúpili k sobašniku. Vážení snúbenci, vážení svadobní hostia. V živote človeka sú také chvíle, ktoré natrvalo zmenia jeho dni a stávajú sa začiatkom nových životných ciest. Takým je aj okamih, v ktorom sa spájajú dva ľudské osudy. Okamih, ktorý sa stáva posolstvom rodinnej spolupatričnosti a lásky. Dovoľte mi vysloviť úprimné a prosté ľudské želanie. Dnešný deň patrí skutočne medzi najkrajšie vo vašom živote, ale nech sú rovnako krásne aj dni, ktoré prídu po tom dnešnom. Dnes ste sa rozhodli svoj krásny vzťah spečatiť manželským sľubom. Rozhodli ste nastúpiť na cestu, na ktorú sa od veku vydávajú dvaja ľudia, ktorí cítia osudovú spätosť a náklonnosť, ktorých spája čarovné púto lásky. Dôvera a úcta, ktorú prechovávate k sebe, nie sú pre vás prúhou a povzbudením vo všetkých chvíľach, ktoré vám možno prinesie život. Všetci si uvedomujeme, že manželstvo je nesmierne náročnou skúškou každého človeka, všetkých jeho vlastností a charakteru. Čím viac dobra, krásy a lásky budete pestovať vo svojich srdciach, tým bude váš manželský život pevnejší, tým bude váš život a život vašich najbližších radostnejší a spokojnejší. Je to krásne, keď človek nájde svoje šťastie v podobe druhého človeka na základe vzájomného spoznania a lásky. V tejto chvíli preberáte na seba závažnú úlohu. Vzájomné rešpektovanie a citlivý prístup k možným problémom. Želám vám, aby ste vo zväzku, ktorý dnes uzavriete, našli očakávané šťastie a spokojnosť, aby sa vám vyvolený partner stal najlepším priateľom, ktorý vám rozumie,
ktorí je odhodlali stáť po vašom boku v dobrom, ale aj zlom. Pevná vôľa, vytrvalosť, láska a oddanosť pomáhajú zdolávať prekážky a problémy, ktoré život prináša. Rešpektujte svoje práva, vzdávajte si úctu a usilujte sa robiť jeden druhému radosť. Prosím, vážení sledovní hosti a nastavení. Vážení smerovezi, vyhlásili ste po dobrom uvážení zásad rodinného práva, že nie sú vám známe také okolnosti, ktoré by prekážali uzavrieť vaše manželstvo, poznáte navzájom svoj zdravotný stav a že na budúce budete užívať spoločné priezvisko Šnírcová. Pýtam sa vás, ženy, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tú prítomnou nevestou Beatou Bachurovou. Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tú prítomným ženíchom Petrom Šnírcom. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasuje vaše manželstvo za pravoplatne uzavreté. A teraz prosím, aby